Vážená mi, vážený pani, ja som veľmi rada, že bol schválený materiál na vláde, ktorý súvisí s transpozíciou smernice týkajúce sa reštrukturalizácie. Ono je to také trošku komplikované aj takto slovne povedať, ale to, čo je dôležité, je, že my namiesto dočasného nástroja pre podniky v ťažkostiach, vo finančných ťažkostiach, vytvárame vlastne pravidlá pre trvalý nástroje pre takéto podniky. Rušíme vlastne právnu úpravu, ktorú sme zaviedli počas druhej vlny pandémie. To bol na prelome prvej a druhej vlny, kedy sme chceli dať nástroj pre podniky v ťažkostiach s ohľadom aj na pandémiu a situáciu, ktorá bola zložitá pre podnikateľské prostredie, aby nám jednoducho tieto spoločnosti, podniky nespadli rovno do konkurzu, ale vytvorili sme účinný priestor pre ne, aby boli jednak chránené. Povedala, že naozaj ozdraviť, ak sa jedná o poctivých podnikateľov. Teraz sme vlastne vytvorili v tomto návrhu zákona už trvalý nástroj. Vytvorili sme, volajú sa tieto nástroje, verejná preventívna reštrukturalizácia a neverejná preventívna reštrukturalizácia. Sú také komplikované pojmy. Tá verejná v zásade znamená, že dlžník si pripraví plán a s týmto plánom príde na súd a ak vie, že vlastne príde do ťažkosti, už v zásade začínajú tie ťažkosti, tak môže tým predísť na základe takéhoto plánu, ktorý súčasne napríklad, ak požiada o ochranu, tak o dočasnú ochranu, tak dostane aj priestor časový na to, aby sa mohol skúsiť ozdraviť. A potom je tu neverejná preventívna reštrukturalizácia, kedy môžeme hovoriť, že to je skôr nástroj pre tie podniky, ktoré majú najväčších veriteľov spomedzi finančných subjektov. A tam vlastne sa jedná vlastne o dohodu s týmito veriteľmi na procese ozdravenia, ku ktorému sú jasné pravidlá v zákone. Takže to tak by som povedala v stručnosti, čo je možno asi postačujúce povedať pre túto právnu úpravu, ktorá síce sa javí aj veľmi komplikovane. Je to aj dlhšia právna úprava, ale veľmi dôležitá. Osobitne dnes vytvorí trvalé nástroje pre podniky, keď sa do ťažkosti dostanú. Nech sa páči. Ak máte akékoľvek otázky, ja som pripravená odpovedať. Nie, k tomuto materiálu sme vôbec ešte nestihli mať debatu. Vlastne vôbec ešte nebol žiadny priestor k tomu. Takže k tomu by som sa naozaj zatiaľ nevyjadroval, lebo ja musím odísť kvôli ústavnoprávnom výboru, kde mám návrh zákona, ktorý potrebujem prerokovať. Ja si myslím, že je dobré, že je teraz vláda a že sa prerokujú vlastne na novo aj opatrenia, ako pokračujú ďalej aj počas tohto obdobia. A si myslím, že toto určite bude tiež téma, ktorá sa vyjasní. Takto. Treba povedať, že vlastne tá právna úprava na vláde je všeobecnejšia a potom tú, ktorú vydáva vlastne Úrad verejného zdravotníctva vo vyhláškach, je konkrétna. To znamená, ako treba povedať, že tu bola naozaj rozsiahla debata aj pri tých posledných opatreniach a bavili sme sa aj o veľmi konkrétnych prevádzkach, ktoré by mali byť zahrnuté v rámci týchto vyhlášok. Tak zjavne tu došlo k nedorozumeniu a zvláto na to nedorozumenie proste komunikoval to minister hospodárstva inak. Ako nie je to šťastné, tak som povedal, nie je to šťastné samozrejme, ale treba povedať, že ako nie je to úplne jednoduché. Takže ja rozumiem aj sa chcem možno aj týmto ospravedlniť ľuďom, že je to také zložité, ale osobitne, ak chcete rozlišiť prevádzky, ktoré sú esenciálne od prevádzok, ktoré teda nepovažujeme za esenciálne, a tam vytvárame iný režim a voľnejší režim na jednej strane tým, že ich nechávame otvorené v tom voľnejší,
a otvárame ich teda pre vybrané osoby, pri ktorých máme za to, že sa tak ten vírus nešíri a tie osoby nám nebudú naplňať nemocnice, ak ochorejú. A vlastne o tom to je a o tom bola veľká debata, ktoré vlastne patria tie prevádzky do ktorej kategórie, ktoré je nevyhnutné, aby mali prístup k nim mali všetci a pri ktorých na jednej strane aj zohľadom na potrebu motivácie a zvládnutie tej pandémie, takže bereme do úvahy samozrejme virologické hľadisko, môžeme ich nechať otvorené. Takže to boli vážne debaty, akože nie ľahké úplne debaty. A ja rozumiem, že v konečnom dôsledku potom tu máme rôzne prevádzky, ktoré potom vymenúvate konkrétne a potom ten, ktorý ju prevádzkuje, tak hľadá, či tam je alebo nie je a niektoré pojmy môžu byť zložitejšie. Možno by bola trošku iná situácia, kedy my by sme už tie vyhlášky priamo videli. Ale nemohli sme ich tiež vidieť, lebo sme tu ešte prijímali vlastne uznesenie vlády, ktoré bolo rozsiahlejšie, ako je v tomto širšie, nepoužívať tie isté pojmy, ktoré používa vyhláška. Takže ako je mi to ľúto, to, čo je podľa mňa tu zložité, čo sa bohužiaľ deje, je, že v čase pandémie potrebujete prijať opatrenia čo najskôr ich povedať ľuďom a súčasne, aby boli aktuálne, konkrétne na situáciu, v ktorej ste. To znamená, aj my sme pod tlakom, aby sme to prijali hneď, čo najskôr povedali ľuďom, ideálne im nechať nejaký čas, v rámci ktorého sa s tým, v rámci predvídateľnosti práva, ale tu ten čas nemáme. Nikto ho nemá. Takže ako... Takže... Úprimne podľa mňa problém je ten čas. Že proste ten čas nie je. Aj keď to bude o rok, ten čas nebude. Proste ten čas bude, ako v tomto tá situácia bude veľmi rovnaká. Ja vás rozumiem, že nejaké zabehnuté koločko sa môže urobiť. Ale ak vy sa dozviete vlastne priamo na vláde, čo sa navrhuje a prečo, pretože situácia je nasledovná s ohľadom na situáciu, ktorú zanalyzoval minister zdravotníctva deň predtým, takže ani on na to nemal viac času. A chceme brať do úvahy aktuálne dáta, tak proste sme pod časovým tlakom všetci. A potom je otázka, aký vlastne máte vytvoriť časový priestor pre ľudí, aby sa s tým riadne oboznámili a podľa toho teda konali. A tam je potom vždy tá úvaha, že koľko toho času nechať. To znamená, ak ho necháte veľký, napríklad hlavne keď obmedzujete opatrenia, tak to znamená, že vlastne v tom medzičase, kým to začne platiť, tak budete mať ešte väčší boom mobilizácie, lebo každý bude chcieť všetko stihnúť. Takže to je, by som povedal, to je konflikt, ako to urobiť, aby ste to virologicky dobre zvládli a súčasne, aby to bolo zrozumiteľné a predvídateľné pre ľudí. A nie dosť dobre sa to dá, pretože v tomto je ten konflikt. Chcete to urobiť rýchlo, chcete to povedať ľuďom rýchlo, chcete, aby rýchlo ste mali z toho nejaký výsledok, ten následok vlastne tej ochrany, menej ľudí hospitalizovaných, menej ľudí nakazených a nie všetko sa proste takto dá urobiť. Proste akože v tomto ten ideálny svet neexistuje, bohužiaľ. Áno. Áno. Po mne? Aha. Takto ako treba povedať, že na koaličnej rade bola o tom debata a nedošlo k zhode, že by sa mala teraz zmeniť právna úprava, to znamená zmena ústavy. Treba povedať, že teraz sme vlastne v nejakom vákuu, kedy máme rozhodnutie Ústavného súdu smerom k realizácii referenta vlastne o predčasných voľbách na jednej strane. Na druhej strane je tu opozícia, ktorá keď bola vo vláde, tak mala za to, že sa referendum o predčasných voľbách nedá urobiť. Teraz má za to, že sa má urobiť. Veď dobre, človek názor mení asi podľa toho, v akej situácii je a čo sa mu hodí. Ale keď dáme tieto vtipy bokom, tak to, čo je kľúčové, je, že je tu nejaká požiadavka z verejnosti smerom k predčasným voľbám. Ja neviem. Hej. Úprimne sústredím sa teraz na to, aby sme mali dobré opatrenia z vlády smerom k pandémii. Tak ak niekto iný má na to čas toto riešiť, tak rozumiem aj legitímne, že sa tým zaoberá opozícia. Ak budem vedieť aj ja, aj dobre tomu rozumieť, že je tu požiadavka naozaj našej spoločnosti, aby sme to upravili, budem sa tomu venovať. Ja zatiaľ o tomto neviem. Úprimne, ja si myslím, že pre dobrý chod spoločnosti je, že každá vláda, ktorá príde, vie, že má za 4 roky nejaký mandát, má v rámci toho mandátu urobiť všetko preto, aby splnila svoje sľuby, pre ktoré vlastne dostala ten mandát. A po 4 rokoch tu bude zase odpočet, ktorý bude vo voľbách. A že je to dobré pre krajinu. Aj v rámci stability, aj v rámci naplňania vlastne tých úloh, ktoré vláda má.
Takže určite každé vlastne to referendum z tohto pohľadu je destabilizácia a podľa mňa, ak jednoznačne vláda principiálne prekročí vlastne tie hranice, ktoré má mať ako demokratická vláda, no tak na to tu už máme nástroje, ktoré sú v ústave. Takže ja osobne si myslím, že nie je dobré uvažovať o predčasných voľbách. Hej. Lebo súčasne, keď sa pozrieme totižto na tie právne úpravy, kde takáto právna úprava je už konkrétnejšia aj v tých jednotlivých ústavách, tak je to rôzne. Ale napríklad práve pre potrebu tej stability sú vymedzené obdobia, kedy aj keď je upravené to referendum o predčasných voľbách, tak sa nemá uskutočniť. Napríklad sú krajiny, kde majú zakotvené, že rok po voľbách nie a rok pred voľbami nie. Hej. Takže máme tu potom nejaké medziobdobie, kde sa potenciálne dá o tom uvažovať, aby predsa len teda ako niečo sa v tej spoločnosti dialo aj iné ako voľby. Takže to si musíme povedať, že či je naozaj nevyhnutné, aby sme tie predčasné voľby mali, pretože zohľadom aj na to, aké problémy tá krajina rieši, tak môžu byť rôzne nálady spoločnosti a môže sa to aj populisticky zneužívať. Takže ja sa skôr domnievam, že je dobré pre krajinu, aby v tých štvoročných obdobiach dochádzalo k výmene a k odpočtu. To je podľa mňa dobré pre krajinu. Ale ak bude požiadavka spoločnosti, že to má byť inak, tak samozrejme sa zamyslím a ústavnoprávne riešenia existujú. Ja už som sa k tomu veľakrát vyjadrovala, ale môžem sa k tomu znovu vyjadriť. Maroša Žilinku poznám ešte z obdobia predtým, ako sa stal generálnym prokurátorom. Treba povedať, že viaceré jeho rozhodnutia ma prekvapili s ohľadom na názory, ktoré sme si vymeniali predtým, ako sa stal generálnym prokurátorom. A s viacerými rozhodnutiami, osobitne s tými, ktoré práve súviseli aj s tou šírkou kompetencie generálneho prokurátora, aj využívaním sa nestotožňujem. Áno, osobitne v tých prípadoch, ktoré súviseli s paragrafom 363. Ale v niečom je legitímne, že sa ako predstavitelia štátnych orgánov vo všetkom nezhodneme. Ja si myslím, že i bolo dobré možno s ohľadom na všetko, čo teraz generálny prokurátor prežil a zažil, aj tú debatu, ktorú vyvolali niektoré jeho rozhodnutia, že bolo dobré, keby to vyhodnotil v rámci ďalšieho výkonu svojej funkcie. Prieskumy verejné mienky podľa mňa sú kľúčové vedieť, aké sú nálady spoločnosti. A myslím si ale osobne, že politik by sa nemal riadiť prieskumy verejnej mienky pri svojom rozhodovaní. To by nemalo byť kľúčové, že podľa toho urobí rozhodnutie, čo chce verejná mienka, ale mal by mať aj ambíciu prichádzať s politickými víziami, ktoré vôbec nekorešpondujú s verejnou mienkou, pretože je presvedčený, že niečo je správne a je ochotný za to položiť krk. Proste vysvetľovať, že niečo je správne pre krajinu a môže byť, že na základe toho sa tá verejná mienka otočí. Veď hádam, keď bude verejná mienka o tom, že časť obyvateľstva je menej cená, tak sa tým nebudeme riadiť.